Ranokresťanské umenie. Hovoríme o období medzi 4. až 10. storočím nášho letopočtu. Tomuto obdobiu hovoríme aj kresťanská antika. Kultúru a umenie v tomto období ovplyvňuje kresťanské náboženstvo. Obsah umenia je kresťanský, ale forma je antická. V tomto období veľa ľudí písalo evanjeliá. Bolo to okolo roku 50 nášho letopočtu. Najznámejší evanjelisti sú Matúš, Marko, Lukáš a Ján. V umení sú evanjelisti zobrazovaní rôznymi symbolmi. Napríklad symbolom evanjelistu Marka je lev. Symbolom evanjelistu Jána je orol. Prelomovou udalosťou tohto obdobia bolo vydanie dokumentu s názvom Milánsky edikt. Bolo to v roku 313 nášho letopočtu. V tomto dokumente cisár Konštantín zrovnoprávnil kresťanské náboženstvo. A v roku 391 nášho letopočtu bolo kresťanstvo prijaté za štátne náboženstvo. Dovtedy boli kresťania prenasledovaní, upaľovaní a nútení zápasiť v Koloseu. Poďme si teraz niečo povedať o architektúre v ranokresťanskom umení. Medzi základné typy architektúry patrili baziliky a rotundy. Baziliky sa oveľa častejšie používali na západe. Najznámejšou bazilikou je bazilika svätého Petra vo Vatikáne. Na východe sa oveľa viac používala rotunda. Rotunda má okrúhly pôdorys. Ďalším dôležitým typom ranokresťanskej architektúry boli katakomby. Názov katakomby pochádza z názvu jedného konkrétneho rímskeho cintorína, ktorý sa nazýval Ad Catacumbas. Najstaršie kresťanské umelecké pamiatky nachádzame práve v katakombách. Katakomby sú to podzemné chodby, niekoľko poschodí nad sebou. Na ukážke vidíte Prisciliné katakomby v Ríme. Do vyhlbených výklenkov pochovávali prví kresťania svojich mŕtvych. Kresťania sa v katakombách ukrývali. A ukrývali sa, pretože boli prenasledovaní. Okrem pochovávania mŕtvych v katakombách vykonávali aj jednoduché obrady. Kvôli prenasledovaniu nemohla vzniknúť svojbytná architektúra a umenie ranokresťanského obdobia. Zmena nastala až po vydaní Milánskeho ediktu v roku 313 nášho letopočtu. Císar Konštantín v tomto dokumente zrovnoprávnil kresťanské náboženstvo. Bol to koniec prenasledovania kresťanov. Medzi najznámejšie kresťanské katakomby v Ríme patria Kalixtové, Domiciliné a Prisciliné katakomby. Prvé prejavy kresťanského nástenného maliarstva nájdeme na stenách katakomb. Väčšinou išlo o ornamentálnu výzdobu, ale aj figurálne obrazy vyjadrujúce kresťanské symboly. Ďalšou ukážkou ranokresťanského maliarstva bola nástenná a dlažobná mozaika. Na ukážke vidíme takúto mozaiku, ktorá sa nachádza v rímskom chráme Santa Maria Maggiore. Čo sa týka námetov týchto malieb, tak častokrát sa objavujú antické motívy. Tie majú ale kresťanský symbolický význam. Objavovali sa pastierské a vidiecké motívy, ktoré mali symbolizovať raj. Hostina symbolizovala poslednú večeru. Neskôr sa začali objavovať aj vlastné kresťanské symboly, teda ich vlastná ikonografia. Z týchto symbolov môžeme spomenúť napríklad palma vyjadrovala víťazstvo nad smrťou, oliva vyjadrovala mier, kotva vyjadrovala nádej,
Páv symbolizoval nesmrteľnosť. Baránok častokrát symbolizoval Krista. Ovečky symbolizovali kresťanskú obeť. Mušľa symbolizovala krst a delfín symbolizoval záchrancu alebo spásu. Symbol kríža sa objavuje až od 4. storočia nášho letopočtu. Témy týchto ikonografií boli častokrát téma zasvetenia, vykúpenia, spasenia, raja alebo vyhnanie z raja, taktiež téma nesmrteľnosti. Všetko sú to témy starého, ale aj nového zákona. Sochu ranokresťanské umenie nerozvinulo. Sochárstvo sa ale uplatňuje na reliefnej tvorbe na sarkofágoch bohatých kresťanov. Zobrazujú sa najmä námety Kristovo utrpenie, triumfálny kríž, apoštoli prijímajúci z Kristových rúk zákon.